Polícii som nastúpil v roku 1981 a hneď som nastúpil na útvar vyšetrovania. 90. roky boli divoké. Transformácia zasiahla každú jednu oblasť. Polícia nebola pripravená. Robili sme, čo sme mohli, ale bol tam obrovský náraz trestnej činnosti a takej, akú sme dovtedy nepoznali. Napríklad organizované skupiny, veci na objednávku. Po svete sa rozbujnievalo a polícia dostatočne nereagovala. Podcenili to hlavne politici. Po svete malo istý čas na vrch. Náš krajský úrad vyšetrovania mal ročne okolo 50 a 60 vecí. Zrazu nám spadlo do príslušnosti 800 až vyše 1000 vecí. Naozaj sme to nestačili realizovať. Boli sme zvyknutí, že napríklad väzobné veci sme robili do 2 mesiacov. To bolo základné pravidlo. Zrazu sa lehota väzby predĺžovala. Menili sa zákony. Ľudia si začali zvykať, že vec, ktorú sme končili do 2 mesiacov, sa vyšetrovala niekoľko rokov. Strácal sa celý význam trestného konania aj účel trestu. Pred zavlečením Kováča som bol zástupca riaditeľa Krajského úradu vyšetrovania. Funkcionár a venoval som sa metodicko-kontrolnej činnosti. Mali sme pod sebou 11 okresov. Vyšetrovali sme najzávažnejšie prípady, napríklad útek 7 väzňov z Leopoldova. Pri privatizácii sa objavil nový druh trestnej činnosti, tzv. Fakturanti, ktorí brali tovar a neplatili zaň. Aj napriek tomu, že sme boli zavalení množstvom prípadov, boli sme dobrá partia, ktorá držala spolu. Bol som s rodinou na dovolenke na Orave. Keď som na dovolenke, s okolitým svetom nekomunikujem, ale pozvali ma na jednu opekačku, kde som sa od priateľov dozvedel o únose Michala Kováča mladšieho. Bolo mi jasné, že to robíme asi my. Keď som sa o 2 dni vrátil, tak ma môj riaditeľ, pán Šátek, informoval, čo sa deje. Neskôr určil, že na prípade budem robiť ja. Žiaden strach som nemal. Keď som prípad prevzal, tak z dôkazov, ktoré už stihol zabezpečiť môj predchodca Jaro Šimunič, vyplývalo, že sa naplňa jedna zo stanovených verzií, že trestný čin zavlečenia bol spáchaný kvôli prezidentovi Slovenskej republiky Kováčovi staršiemu na jeho diskreditáciu a že na ňom participovali aj príslušníci Slovenskej informačnej služby a bola použitá technika služby. Jaro Šimunič bol jeden z vedúcich a riadil oddelenie. Musel sa venovať svojim ľuďom a prípadom. Ja ako zástupca som nemal striktne určenú agendu a Šátek mi dal voľnú ruku, že sa budem venovať len tomuto prípadu. Myslím, že ho motivovalo aj to, že sme sa dozvedeli, že aj Rakúšania vedú svoje vyšetrovanie a nechceli sme zostať v hanbe a robiť to ako bežný prípad, kde sa sporadicky urobí nejaký procesný úkon. Situácia vyžadovala, aby vyšetrovanie bolo rýchle a razantné. V tom čase sa striktne dodržiavala procesná samostatnosť orgánom činných v trestnom konaní, čo malo obrovskú výhodu, za súčasnej legislatívy by som bol odvolaný za pár minút, pretože za ministra Pálka boli vyšetrovatelia podriadení pod všeobecné útvary polície. Samozrejme, politika si potom aj vtedy našla cesty, ako ma odvolať. Ako skúsenému vyšetrovateľovi mi bolo jasné, že takýto prípad bude v budúcnosti podrobený analýze. Bolo mi jasné, že nemôžem ísť nad rámec zákona a neriešil som, či budem diskreditovaný alebo odvolaný. Vedel som, že ak chcem prežiť nie prítomnosť, ale budúcnosť, tak musím konať v súlade so zákonom.
Vyšetrovanie takýchto závažných vecí vyžaduje tým ľudí. Ten je vždy zložený z viacerých zložiek, nielen z vyšetrovateľov, ale aj pracovníkov kriminálky, operatívcov. Na prvom stretnutí tohto tímu bol aj pán Sviechota, ktorého som poznal, lebo predtým bol funkcionárom ministerstva vnútra. Po oboznámení sa s jednotlivými verziami, plánom vyšetrovania a dôkaznými prostriedkami mi bolo jasné, že motívom tohto trestného činu bola diskriminácia hlavy štátu a páchateľmi sú aj príslušníci tajnej služby. Mal som výhrady, že podozrivý, aj keď je predstaviteľom štátneho orgánu, nemôže byť na takejto porade. Pán Sviechota sa výrazne ohradil s tým, že je to dohodnuté s ministrom vnútra. Ja som na to reagoval, že ani kvôli nemu, ani kvôli ministrovi vnútra nebudem porušovať zákon. A vyzval som ho, aby sedenie opustil, čo aj urobil. Krátko na to bol odvolaný šéf týmu, plukovník Lamačka. Ja som v týme dlho neostal. Vtedajší premiér Mečiar na jednom z mítingov na Strednom Slovensku avizoval, že prípad budú musieť prevziať nezávislí policajti zo Stredného Slovenska a prišlo k výmene. Urobili zmenu organizačnej štruktúry, presunuli ma ako radového vyšetrovateľa na Mestský úrad vyšetrovania. Podali na mňa 8 trestných oznámení. Čas podal Lexa a jedno na mňa podal sám premiér, doktor Mečiar. Vypočúvali ma v súvislosti s ohováraním jeho osoby. Keď zistili, že ma nedokážu kriminalizovať, rozhodli sa, že ma budú trestať disciplinárne. Keď som videl, že kvôli mne trestajú nevinných ľudí, rozhodol som sa odísť sám. Riaditeľ Slovenskej informačnej služby Ivan Lexa radil na nahrávke vtedajšiemu ministrovi vnútra Hudekovi kopnúť ma do gúr. Pre mňa to bola obrovská satisfakcia. Každému, kto si ten rozhovor vypočul a má nejaké právne vedomie, muselo byť jasné, kto sa prípadom bol a kto chránil páchateľov. Roky robím s dôkazmi v trestnom konaní a nerád improvizujem. Raz sa vám pootvoria dvierka a otvorí sa vám celý svet. Inokedy sa dvere zabuchnú a neviete sa posunúť. Najťažšie je preukazovať trestnú činnosť, ktorá je na objednávku. Potrestať páchateľa je jedna vec, objasniť trestný čin druhá. A podľa mňa v tomto prípade najdôležitejšia. Považujem za dôležité, že sa potvrdila verzia, že došlo k zneužitiu štátneho orgánu a jeho príslušníkov, ktorí podľa zákona majú občana v prvom rade chrániť. V tomto prípade pôsobili proti nemu. Toto z našej tajnej služby nebude nikdy zmité, aj keď sú tam dnes už iní ľudia. Keby bolo na mne, celú Slovenskú informačnú službu zruším a radšej by som postavil úplne nový orgán.